Wow. Sme sa dostali, kam, čo? Stačí? No. Extreme video. No, to vyzerá dobre, moment, idem aj ja. Ináč môže sa spustiť lavína. Čo ty vieš? Však sme ťažkí človeky. Myslíš, že sa môžeme ísť? Myslím, že nie, ale... Ty vieš čo, radšej sa vyserme na to a poďme niekam inám. Haló? Tam by som nešiel, fakt. Kam? No tu, kam chceš ísť ty, tuto dole, kde. A kam chceš ísť ty? Tak si hovoríš tu o lavíne. Počkaj, idem aj ja, moment.